Som Luboš Michel a môj život je rozhodovanie. O drobnostiach, ktoré môžu zmeniť deň, ale aj o vážnych veciach, ktoré menia budúcnosť. Každé rozhodnutie ovplyvňuje nás, naše okolie, našu krajinu. Šport ma naučil disciplíne a pravidlám. A férovosť bola odjakživa základom mojich rozhodnutí. Riadím sa ňou v kritických situáciách, v biznise aj v politike. Viem, že v našej krajine sú veci, ktoré by si zaslúžili červenú kartu. Veľké problémy Slovenska ale vyriešime iba na úrovni Európy. A spolu. Aj Európa potrebuje dobré rozhodnutia. Viac peňazí chudobným regiónom, mier a nekompromisnú ochranu hraníc, potravinovú sebestačnosť a rovnako kvalitné potraviny pre všetkých. Neseďme stále na striedačke. Máme na to, aby sme boli kľúčovým hráčom v Únii. Som Luboš Michel a som váš suverénny hlas v Európe. Pre mňa bude Slovensko vždy na prvom mieste.